Sme na námestí v Poprade, nachádzame sa vo fórume a ideme sa pýtať náhodných ľudí, čo si myslia o Ježišovi. Taký kvíz a pýtame sa ľudí, že čo si myslíš o Ježišovi. Kľudne môžeš povedať. Neviem. Alebo kto je pre teba Ježiš? Čo viem? Pán, ne? A je pánom tvojho srdca? Neviem. Myslím si istý. Takú otázku? O čo ide? Kto je pre teba Ježiš? Neviem odpovedať. Môžeme rýchlo otázku? Chceme sa ťa spýtať, že čo pre teba znamená Ježiš? Svetlo. A veríš ho? Jasne. A chodíš aj do nejakého zhromaždenia? Nie. Bibliu si čítaš? Jasne. Dneska si sa modlil? Jasne, každé ráno. Dobre, tak daj na to kamu. Super. Super. Bratia. A super. Ahoj, mami, rýchlo otázku, môžeš? Môžeme rýchlo otázočku? Áno. Kto pre teba znamená Ježiš? Je to môj pán a spasiteľ. A uveril si ho v srdci? Mamo. Wow, super. Čítaš si aj Bibliu? Áno, každý deň. Chodíš aj do zhromaždenia? Áno. A vždycky. Pre teba rýchlu otázku. Čo pre teba znamená Ježiš? Ježiš je pre mňa všetko. Ešte máme pre vás rýchlu otázku. Čo pre vás znamená Ježiš? Čo pre mňa znamená Ježiš? To je môj život. Život, s ktorým sa stotožňujem v spoločenstve s ním, ako najlepšie a vedomé, keď môžem s ním prežívať hociaké situácie v živote, či už sú ťažké alebo ľahké. Tak to isté bolo v tej časti, čo som bol. Že ak sa človek musí vyrovnať aj so smrťou. Sú to ťažké situácie, ktoré neovplyvníme, v život nám ich prináša a my ich musíme proste prežiť. A on je ten, ktorý mi v tejto chvíli strašne... Nie som sám. Nikdy nie som sám. A to je to spoločenstvo s ním. Keby som aj nemal nikoho, ale on bol vždycky. A keby ste niečo mali odkázať mladým ľuďom, mladej generácie, čo by to bolo? Môžete to povedať aj na kameru. Povedal, no. Život je tak rôznorodý a máme toľko možností, a hlavne vy máte strašne veľa možností. Či už s mobilmi, alebo s technikou, s technológiou, hej. Ale to nemôže byť motivácia pre život, lebo raz vieme, že náš život skončí. A záleží na mne a takisto na každého z vás, jak sa rozhodne. Či po smrti chce prijať to kráľovstvo nebeské, o ktorom hovoríme, alebo vieme, cítime, alebo aj veríme v tom. A jedine, čo vám môžem povedať, že by ste sa mali radi. Že by to srdce bolo vždycky otvorené pre každého jedného z vás. Ja som kresťan katolík ináč. A že ekumena funguje a že sa rozširuje, je to dobrá vec. Že by sme sa vzájomne dokázali chápať a potom aj Rómovia a bieli a čierni a žltí a kto je ešte aký sme, aby sme sa vedeli pochopiť a že by sme